pekne za pozvanie na toto podujatie, aj za to, že sa tu môžem podeliť naozaj len niektoré moje skúsenosti vzhľadom na krátkosť času. Naozaj ja vám môžem poskytnúť len najzákladnejšie informácie. Vyvstali tu rôzne otázky, či už inštitucionálneho zabezpečenia, alebo legislatívne a tak ďalej, na čo ja už upozorňujem od 18. marca 1992 mnohé organizácie, ktoré robia s poškodenými trestnými činmi, teda vrátane obetí domáceho násilia, je to, že na určité veci, ktoré vyplývajú z tej judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva, nepotrebujeme ani smernicu, ani Istanbulský dohovor. No, tieto povinnosti vznikali Slovenskej republike, a to tým, že ratifikovala Európsky dohovor o ochrane ľudských práv a základných slobod. Veľmi často sa venujem vzdelávacím aktivitám, ktoré sú zamerané nielen voči advokátom, voči prokurátorom, sudcom, sociálnym pracovníkom, vyšetrovateľom, ale aj voči širokej verejnosti, len je to naozaj veľmi veľké kvantum ľudí, tak aj pri najlepšej vôli nie je možné kapacity všetko, ale aj takéto stretnutia sú veľmi významné, lebo ako náhle už tie informácie dám do ruky vám, vy môžete ich použiť v prospech tých žien, ktoré sú obeťami domáceho násilia. Čo je ešte veľmi dôležité, aby som vám povedala, keďže nie je to možno každému jasné, to postavenie toho dohovoru v právnom poriadku Slovenskej republiky. Je to medzinárodná zmluva, ktorej obsah sa dotvára v judikatúre Európskeho súdu pre ľudské práva. To je... Nefunguje dobre. Pretože mnohé tie záruky, o ktorých budem hovoriť, vy z toho textu Európskeho dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobod nevyčítate. Čiže musíte sa už dostať k tým informáciám cez určité komentáre k tomuto dohovoru. Toto je presne problém aj vo vzťahu potom tým ďalším povolaniam, ktoré som menovala, či už ide o advokátov, sudcov alebo prokurátorov, že naozaj, pokiaľ sú nie odborníkmi na danú oblasť, tak častokrát vykladajú to právo aj správnym spôsobom, aj v prospech toho obete domáceho násilia, ale tendencie majú potom niektoré štátne orgány to vykladať v rozpore s ľudskými právami a preto ja odporúčam, že je veľmi dôležité, aby si aj advokáti rozširovali, aj tí, ktorí pracujú s poškodenými, svoje vedomosti, pokiaľ ide o judikatúru Európskeho súdu pre ľudské práva, pretože keď podložíte tie svoje tvrdenia už aj tými judikátmi Európskeho súdu, už tie štátne orgány budú viac v pozore. A toto sa mi presne preukázalo aj pri tých deťoch, ktorým sa tiež budem venovať, pretože častokrát sa nám to domáce násilie prejavuje potom v rodinoprávnych sporoch. Tam sme teraz urobili veľmi veľké legislatívne zmeny, aj nasledujú na tie zmeny mnohé vzdelávacie aktivity a týkajú sa naše aktivity už aj znalcov. Pokiaľ ide o situáciu v Slovenskej republike, naozaj je čo zlepšovať, a preto vás aj chcem oboznámiť s tými štandardami dohovoru. Vy nemusíte čakať, kým celé to vnútroštátne konanie prebehne, aby ste dohovorom argumentovali, teda nebudete čakať, kým absolvujete aj ústavný súd, aby ste vytiahli argument z judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva, ale je potrebné, aby ste už pričom v najskôršom štádiu konania, možno už pri podaní trestného oznámenia, upozornili orgány, že ste si týchto záruk vedomí a že pokiaľ budú porušené, máte možnosť čo urobiť. Pokiaľ bude podané trestné oznámenie a nebude náležite vec vyšetrená, vy už sa nebudete sťažovať na prieťahy v konaní, ale na porušenie pozitívnych záruk vyplývajúcich z oveľa závažnejších článkov dohovoru, ako je článok 3, ktorý zakažuje ponižujúce zaobchádzanie, alebo článok 8, ktorý garantuje právo na súkromný život. Bližšie sa tomu budem venovať v prednáške. Od ústavného súdu môžete žiadať nielen primerané finančné zadosťučinenie, ale v takýchto prípadoch aj príkaz ústavného súdu orgánov činných v trestnom konaní, aby urýchlene v danej veci konali, poskytli ochranu a tak ďalej. Pokiaľ by došlo k tomu, že vy máte zastavené trestné konanie, že nebolo náležite to domáce násilie vyšetrené,
a viete to preukázať, že neboli vzaté do úvahy všetky dôkazy, lekárske správy, znalecký posudok nebol náležite zobratý do úvahy alebo vyhotovený v súlade s vedeckými štandardami, o tom tiež ešte budem hovoriť, aké tam som zistila rezervy, tak vy sa môžete obrátiť zase na ústavný súd a požadovať od neho zrušenie rozhodnutia o zastavení trestného stíhania, pričom ústavný súd zase má právomoc, aby takéto rozhodnutie zrušil a nariadil orgánom činným v trestnom konaní, aby ďalej konali vo veci a už viazaných tým jeho právnym názorom. Čiže na toto všetko upozorňujem, pretože keď som skúmala aj tie ústavné sťažnosti na tomto poli, je ich podávaných veľmi málo. Ako náhle orgány činné v trestnom konaní si budú vedomé, že takéto možnosti sú využívané, tak potom to bude určite efektívna kontrola a vplyv na ne, aby sa chyb vyvarovali, pričom keď už vzniknú z toho aj finančné záväzky, tak viem, že aj na prokuratúre sú potom veľmi vážne debaty o tom, kto pochybil, ako pochybil, dokonca sa im to teraz podľa najnovšej právnej úpravy zosobňuje. Takže využiť aj tieto možnosti a preto som sa aj rozhodla prijať toto pozvanie a upozorniť vás na judikatúru Európskeho súdu pre ľudské práva. Samozrejme nie je možné tu úplne do detailov sa venovať všetkým tým prípadom, takže ešte pokiaľ ide o zdroje, teraz máme spoluprácu s Najvyšším súdom Slovenskej republiky, kde analytické oddelenie ma kontaktovalo, že čo by bolo dobre teda urobiť na poli toho, aby sme zvýšili vedomosť o ľudských právach. Európsky súd pre ľudské práva pripravuje vzhľadom na jeho rozsiahlu rozhodovaciu činnosť také fact sheety, kde dáva dokopy rôzne prípady na určitú tému, aby ste to teda nemuseli hľadať podľa názvu alebo nejakých kľúčových slov chudobu, kde je teda ten zdroj, kde zadáte nejaké kľúčové slova, teraz musíte študovať všetky tie rozsudky, čo je tu povedané. Je to častokrát 30-40 strán v angličtine, vo francúzštine, čiže veľmi ťažké. Takže sme sa rozhodli, že tie najzávažnejšie veci my povyberáme a tieto sumáre tých judikátov budeme spolu s Najvyšším súdom prekladať do slovenčiny, čiže každý mesiac takéto niečo a hneď ako prvé sme začali domáce násilie. Takže neviem, či pošle linky, ale ona má na vás mailové adresy na všetkých a tak toto rozdistribujeme a rovno link, to bude najlepšie a potom sa môžeme dohodnúť, že ako náhle na tomto poli bude niečo nové a už má Itka vašu databázu, že jej to vždy pošle, no vám to zase prepošle, lebo teraz zase čo bude ten ďalší text preložený, to zase bude ohľadom ochrany práv maloletých a to, že je to spojené, to domáce násilie, správanie detí a tak ďalej, to mi musí vysvetľovať, to je nám tu všetkým jasné. Potom vám pošlem môj článok, ktorý bol uverejnený v časopise zo súdnej praxe 6/2015 oskenovaný. Ten sa volá Najzraniteľnejší poškodený z hľadiska judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva a zase bez ohľadu na Istanbulský dohovor, ženy, deti sú považované a už absolútne nie je pochyb o tom, že obete domáceho násilia ako ženy, deti, že sú považované za tých najzraniteľnejších, ktorí majú byť chránení zo strany štátu. Pokiaľ ide o domáce násilie, tak Európsky súd jednoznačne vo svojej judikatúre dospel k tým záverom, že pokiaľ je dieťa svedkom fyzického násilia, na matku je to psychické násilie, čiže na to nepotrebujeme žiadny dohovor ďalší, to už je súčasťou konštantnej judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva. Pokiaľ naše orgány, niektoré činné v trestnom konaní či súdy tomuto nevenujú pozornosť, porušujú už existujúcu judikatúru. Tiež, pokiaľ ide o domáce násilie, Európsky súd vždy hodnotí každý ten jeden orgán, čo vykonal. Čiže hovorí sa, že domáce násilie je tak závažné, či už psychické, ale fyzické, že si to vyžaduje účinnú trestnoprávnu reakciu. Čiže nestačí, že štát bude odkazovať na to, že ste využili nejaké opatrenia v občianskom súdnom konaní. No ale samozrejme, že pokiaľ občianskoprávny súd nezareagoval tak, ako mal, pretože to jeho opatrenie tiež má ochrániť ženu, či už ide o vykázanie z bytu, alebo budem hovoriť pri sexuálnom zneužívaní detí, o zákaze styku a tiež, že tu máme rezervy, že súdy uprednostňovali prezumpciu neviny páchateľa, takéto predbežné opatrenie nevydali. To všetko je porušenie pozitívnych záväzkov vyplývajúcich z týchto dvoch článkov. Takže pokiaľ vy nebudete v konaní pred všeobecnými súdmi alebo úspešní, alebo pokiaľ tie orgány činné v trestnom konaní nezareagujú tak, ako majú,
tak neváhajte využiť tú možnosť obrátiť sa na Ústavný súd Slovenskej republiky. Dobre? A potom zase by som vás poprosila, že ak by ste to urobili a budete úspešní, určite mi dajte o tom vedieť, lebo ja sa zase môžem dávať ďalej. Viete napríklad, že pokiaľ ide o tieto obete a boli porušené ich práva trestných činov z judikatúry Európskeho súdu, tiež vyplýva, že majú právo na náhradu nemajetkovej újmy. Ešte pred 10 rokmi sme len písali prvé články o tom, že využívajte v tomto ohľade žalobu na ochranu osobnosti, čo sa málo stávalo. Už som videla, že boli úspešné žaloby na ochranu osobnosti podané aj pokiaľ ide o zákaz priblíženia sa. Teraz pokiaľ rozprávam o ďalšom využití elektronických náramkov, nahlásila som sa do pracovnej skupiny, kde budeme hovoriť o tom, ako využiť aj pokiaľ ide o domáce násilie, tento prostriedok. Pretože tu zase som mala taký ešte pred zase 15 rokmi veľmi zaujímavý rozhovor s francúzskou súdkyňou, ktorá takto celé pozorovala a v tomto ohľade sa situácia na Slovensku, musím povedať, nezmenila a s tým by som najmä chcela niečo urobiť. Takže vy tu tak riešite len ten následok, ale neriešite príčinu. U nás, keď máme domáce násilie, tak ak to nie je tak nebezpečná osoba, že samozrejme musí byť zaistená ísť do väzby a potom následne do výkonu trestu odňatia slobody. Ale ak sa to prejavuje sporadicky a dá sa s ním pracovať, tak my mu povieme, buď sa nebudeš stretávať s manželkou a pôjdeš na psychologické, psychiatrické poradenstvo a budeš tu pravidelne chodiť k sudcovi, že či sa tomu podrobuješ, či je to v poriadku. Pani manželky sa budeme spýtovať, ak nebol vykázaný, či činí nápravu, nečiní, tak sa môže dať zákaz, aj požívať alkoholické nápoje a tak ďalej, ak to domáce násilie pácha pod vplyvom. A ak sa osvedčí, tak už sa potom nepokračuje ďalej v tom trestnom konaní proti nemu a teda on sa koná nápravu pod hrozbou toho trestu. Hej? Čiže on je prinútený, aby so sebou niečo robil a povedal mi, že má množstvo prípadov, kde sa naozaj tá osoba zlepšila a dokonca rodina ostala zachovaná. U nás ideme cestou tej represie, čo nás spôsobuje aj to, že tie ženy, pokiaľ to domáce násilie sa vyskytuje sporadicky, ho v tých časných štádiách neoznámia, až keď sa už situácia úplne vyhrotí, alebo sa dokonca dozvieme o tom vtedy, keď už dôjde k tým fatálnym následkom, dokonca k usmrteniu partnerky. Sama viem z tých prípadov, ktoré som teda študovala, že mnohé tie ženy práve preto, že sú ekonomicky závislé, majú malé deti a tak ďalej, tak sú pod tým tlakom, že to nerobia. Ak by sme možno tie elektronické náramky vedeli využiť aj na tieto veci, že by bola osoba monitorovaná, mala by zákaz priblíženia, dokonca sa dá cez ten elektronický náramok robiť doma monitoring na alkohol tej osoby, som teraz sa so všetkými tými funkcionalitami oboznámila. Ďalej, že tie osoby, ktoré boli nebezpečné, sú páchatelia, ktorí len čakajú, kedy výjdu z výkonu trestu a si plánujú, že sa od tej partnerke odplatia tak, že zase ako budú chcieť buď zbiť, alebo dokonca zabiť. Tak aj na toto by mohli byť využité tie náramky. Takže pokiaľ ide o všetky tieto aspekty, tam nám tomu bráni to, že teraz je to kvalifikované ako tak závažný trestný čin, že to vylučuje sa, aby boli tu tie alternatívne tresty použité, ale určite je toto možné zmeniť a budeme o tom diskutovať najmä v tých prípadoch, kde by sa ešte s tým páchateľom dalo pracovať, mohla by sa zabezpečiť náprava, keby teda bolo poskytnuté to poradenstvo, ktorého by sa pod hrozbou toho trestného stíhania musel zúčastniť a zároveň by sme pomohli tej rodine aj ekonomicky, pretože samozrejme, keď by ďalej ostal na slobode a pracoval by, bolo by to oveľa lepšie, ako keď ide len do výkonu trestu a žena ostáva ešte čelia trestnému stíhaniu, deti sú s tým, že otec je vo väzení, ale ešte ekonomicky sú oslabení. Takže naozaj veľmi často na to myslím, čo mi tá súdkyňa rozprávala, často som o tom hovorila našim legislatívcom, sudcom. Teraz konečne prišiel ten čas, že máme tie elektronické náramky a mohli by sme začať vážne konečne o týchto témach diskutovať, čo by určite zlepšilo situáciu. Bez ohľadu na tieto všetky vízie do budúcnosti, chcem vás oboznámiť s judikatúrou Európskeho súdu, ktorá teda už platí teraz a ktorou sme viazaní a ktorú môžete plne využiť na to, aby ste tie vnútroštátne orgány tlačili k väčšej aktivite. A odvolávajte sa pritom na článok 154c ústavy, ktorý nutí všetky orgány verejnej moci, že tento
dohovor, judikatúra sa na vzťahujúca má prednosť pred zákonom a zabezpečuje väčší rozsah základných ľudských práv a slobôd. Takže ideme si stručne prejsť tú moju prezentáciu, ešte skontrolujem. Mne sa na tom páči, že to vlastne bolo predkladom pre tú prezentáciu. Áno, lebo tu vznikli viaceré tie otázky, že bez týchto úvodov darmo ja budem hovoriť. Ten kontext bol dôležitý. Áno, lebo keď neviete, čo je dohovor, tak darmo vám budem rozprávať o judikatúru, keď nebudete vedieť, že pred akým orgánom ho použiť a kde až to dotiahnuť a kedy už môžete tú argumentáciou začať. Takže už pri podaní trestného oznámenia môžete aj tie judikáty začať používať odporúčam. Hneď budú tie orgány činné v trestnom konaní vedieť, že ste vedomí svojich práv a že teda využijete všetky možnosti, pokiaľ budú porušené. No a ešte čo je zaujímavé, to zistujem, keď školím aj tie jednotlivé profesie, že oni často nevedia, čo sú záruky vyplývajúce z dohovoru, takže keď im to dáte do pozornosti vy, aspoň sa to možno niektorí nevedomí dozvedia. Takže pozitívne záväzky štátu vyplývajúce z článku 2 dohovoru. Keď si pozriete ten článok 2 dohovoru, tieto pozitívne záväzky z neho samozrejme nevyčítate, lebo ako som už povedala, ich vytvára vo svojej judikatúre Európsky súd pre ľudské práva. Takže jednak vyplýva z toho článku 2 povinnosť chrániť právo na život, hmotnoprávny aspekt, čo znamená, že máme povinnosť nielen zdržať sa úmyselného a nezákonného pozbavenia života, ale tiež uskutočniť primerané kroky za účelom ochrany života osôb podliehajúcich právomoci. Ďalšia vec je, ak dôjde teda k tomu pozbaveniu práva na život, ešte tu vyplýva z toho článku 2 aj povinnosť viesť účinné oficiálne vyšetrovanie násilnej smrti. To sa hovorí tomu tzv. Procesnoprávny aspekt článku 2. Čiže vyžaduje, aby sa uskutočnilo účinné oficiálne vyšetrovanie a boli jednotlivci násilne usmrtení. Z toho aj vyplýva, že vy, keď budete mať nejaké v tom trestnom konaní nedostatky, tak sa nebudete sťažovať na porušenie práva na spravodlivý súdny proces, ako to často niektorí advokáti pletú, ale na porušenie pozitívnych záväzkov štátu vyplývajúcich článku 2, procesnoprávny aspekt. Je to oveľa silnejšie právo a nezabúdajte, že pokiaľ aj tá sťažnosť jadra